nechcem, aby sme tu sedeli a hovorili len o tých procedurálnych záležitostiach, lebo ten obsah je dôležitý. A táto situácia vznikla preto, pán minister, lebo sa ukazuje, že postoj, to, čo navrhla Európska komisia, čo je de facto teda zákaz spaľovacích motorov od roku 2035, registrácie vozidiel s takýmito motormi, je postoj, ktorý zastáva aj Ministerstvo životného prostredia, čiže podporuje Európsku komisiu, ale problém je v tom, že je tento hlas na Slovensku v podstate osamotený. Lebo keď si zoberiem, že Ministerstvo životného prostredia je totálne za ten návrh Európskej komisie, Ministerstvo hospodárstva za našich čias bolo kritické, zároveň aj to nové ministerstvo alebo vedenie Ministerstva hospodárstva bolo kritické k tomu, čo tam bolo predložené. Zároveň sme počuli predsedu hospodárskeho výboru, ktorý sa vyjadroval rovnako. Čiže ten základ toho problému je, že Ministerstvo životného prostredia je jediné, ktoré bolo išlo s tou pozíciou takouto. My sme ho preto opravili. Uložili sme pánovi ministrovi, aby bol proti tomuto zákazu preto, lebo na druhý deň, a vy hovoríte, teda ty hovoríš, aby sme si to teda hovorili tak, ako sa rozprávame, že si posielal materiály 14 dní, no vieme, že realita taká nie je. Výbor dostával tieto materiály deň, maximálne dva pred zasadnutím, žiadnych 14 dní. Ani tá žiadosť o zmenu toho stanoviska neprišla 14 dní pred tým zasadnutím, ale 27. myslím. Ale prišla deň pred tým, čiže to je aj hlavný problém, prečo tá procedúra, na ktorú som ja aj preberal so štátnym tajomníkom ako z jednu z alternatív, sa ukázala, že nie je možná, a to z toho dôvodu, že neboli naplnené tie základné formálne náležitosti.